Zdravím vás pri natáčaní môjho SF Game a vítajte pri mojom Mindarovi. Tak fajn. Točíme na mobile a je to vlastne pokračovanie, ale keďže som svoj starý účetníčok zahodil za hlavu, tak som jednoducho skončil. Teraz budeme chodiť len na Mindaru. Vidíte? Ospravedlňujem sa. Tak, môžeme opäť pokračovať. Tak, pozrieme sa do hostinca. No, asi to budeme točiť na počítači na budúce. OK. Človek ako ja. Je dobrý. Fajn. Ale aspoň vám môžem ukázať, že som hovoril pravdu. Stojím bossa. Losa Santosa. A pozrite, tu je v boji. Úroveň 23 proti úrovni 22. Tak, to je boss. Ospravedlňujem sa, že som vám ho nemohol ukázať v minulom dieli, ale nešlo to. Všetko sa vláda dotykom a všetko je takisto ovládané pohybom. No. Tak, dúfam, že sa na tento diel ste sa tešili. Ak nie, tak nie. Pozrite, koľko som musel, minus 15 hĺbičiek, až 7. Bohužiaľ nemôžeme sekať, pretože nie sme na mojom starom mobile. No vlastne sme polične. Že musíme čakať. Ešte minúta. No dobre. Ak som vám minulo všetko nepovysvetlila, neboli ste tu, tak hostníci si zarábate, hore nebojete, zbraňach si kúpujete aj v mágii, stajňa. Stajňa niečo veľmi zaujímavé. Dívajte. Na toto nedívajte. Tiger, vidíte? A toto je ten Gryffindor, o ktorom som vám hovoril v minulom dieli. Zvieratá stoja takisto, len sú inakšie.
Namiesto raptora je tu ten drak, namiesto prasaťa je tu krava, namiesto vlka je kôň a namiesto toho Grifina je tu Griffinodrak. To je to isté. No, už iba pár sekúnd do môjho nádherného boja. Daj mu Majdarat! Môj minulý boj s pestiami moc neúspel. No. Alebo nie, ideme do arény. Ja viem, myslíte si, Adam, ty debil. A už je to tak. Za 5 minút budeme bojovať. Čiže do arény nejdeme. Celý problém máš z krku. A ja nejdem zjesť. Stačí vlastne, keď pôjdete párkrát. Do hostinca. A hneď je z vás level 2, alebo 3, level 4. Je to vlastne skôr to isté, než na PCčku. No, už sa nám pomaličky kráti čas. Ja viem, video bude krátke, ale uvidíme sa na budúce. Tak, zase zajtra. Ahoj. Ahoj. Hovorím ahoj.